Maltéska pomoc Slovensko poskytuje širokú škálu charitatívnej pomoci v podobe sociálnej starostlivosti, rozvozu stravy s nevýhodneným seniorom, návštevy hospicov, vzdelávania rómskeho etnika i služby na cirkevných podujatiach. V rámci pomoci utečencom pomáhajú integrovať do spoločnosti prostredníctvom komunitných a vzdelávacích podujatí aj ukrajinských seniorov. Seniori z Ukrajiny, ktorí prišli, utiekli vlastne pred vojnou, tak boli veľmi v takom psychickom ťažkom stave. Za ten rok oni skutočne pookriali, oni sú podstatne úplne iní ľudia. Tak sme chceli trošku im dať aj možnosti umenia, aby prežili tento sviatočný čas, tak ako mnohí iní, ktorí chodia dnes v tomto čase na koncerty, na rôzne umelecké predstavenia, tak sme to spojili samozrejme aj s večerou. Я žijem в Словенщині, але мої мислі об Україні, о том, коли скончить війна. І мені болі, то мені вельми болі. Але днес таке свято, таке ужасне свято. Нам вели пачі, piesne, ktoré peli. V rámci kultúrneho programu vystúpil solista opery Slovenského národného divadla Pavol Remenár s priateľmi, ktorí interpretovali skladby svetového formátu. Tento večierok je vlastne akoby takým spojením seniorov, ktorí možno aj doma žijú v určitej samote a takto majú príležitosť sa stretnúť. A samozrejme, že Vianoce nám prinášajú, že Boh prichádza medzi nás, takže aj my vlastne to tešíme sa z toho v spoločenstve. Tak som rád prijal pozvanie aj ako poďakovanie za tú službu, ktorú Maltéska pomoc pre seniorov robí. Okrem rozvozov stravy, čo je taký náš najväčší projekt, kedy každý deň týmto seniorom vozíme obedy priamo domov, tak ja ešte vediem malý klub, čo je raz za mesiac také stretnutie pre týchto našich seniorov, kedy spolu hráme rôzne hry, precvičujeme si kognitívne schopnosti, mentálne rôzne hry a robíme im prednášky, aby na to pamätali, že aby ten voľný čas práve využívali aj na ten svoj fyzický aj psychický rozvoj. Registrovaných členov Maltéskej pomoci Slovensko môžete spoznať podľa typickej dobrovoľníckej uniformy, ktorú však nosia iba príležitostne a v teréne si neváhajú vyhrnúť rukávy. Vítajú tiež pomoc každého, kto by rád pomáhal tým, ktorí to potrebujú.